Ahojte, vítam vás u ďalšieho videa a toto video je sľúbené, lebo keď si pozriete moje video, čo som dostala alebo čo som si kúpila, tak tam som vám slúbila, že natočím video 3 moje obľúbené náušnice veľké a 3 moje malé obľúbené náušnice. Tak Kubo, začne malými či veľkými? Veľkými. Dobre, takže začnem veľkými náušnicami. Medzi moje najobľúbenejšie veľké patria určite takéto. Sú to zlaté náušnice, aj keď v kamere sú strieborné, čo ja neznášam. No tie kamienky sú strieborné, ale vzadu to je zlaté. Takže sú to úplne dlhé náušnice a tu sú kamienky. Tu je strieborná, zelená, ružová, žltá a fialová. Takže toto sú moje úplne najobľúbenejšie. Ale nenosím už žiadne, takže... Dobre. Ďalšie moje obľúbené sú určite tiež zlaté a sú tiež veľké. Jej. Sú to takéto. Ono niekomu sa nepáči také veľké náušnice, lenže ja som ich dostala a hneď ako som ich uvidela, som vedela, že sú to moje obľúbené a nosila som ich furt do školy. Viem, že som ich mala aj na jednej slávnosti v škole a všetci mi zavideli náušnice. Takže toto sú tiež moje obľúbené. A ďalšie, posledné moje obľúbené z veľkých sú určite mušličky. Sú to práve mušle. Sú to naozaj práve mušle, milujem tie náušnice, ale už sa mi nepáčia náušnice, takže už ich nenosím. No a z malých náušníc sú určite najobľúbenejšie Eiffelové veže. Biele Eiffelové vežičky, také maličké, s diamantíkom na spodku. A sú na ten zapichovací dzindzík. Na ten malý. Takže určite Eiffelové veže patria medzi obľúbené maličké. Ďalej sú to lienky. Tie som si kúpila, keď sme boli na výlete s triedou ako piatáci. Takže sú to biele s kamienkami, majú také kamienkové brúška a čierne oči. Prepáčte za moje nechty, len som ich nechce nalákovať. Takže takéto určite malilinké. A sú úplne také zlatučké na ušiach. Takto vyzerajú na uškách. Krásne, že? No a medzi posledné patria také už trošku viac farebné, také strieborno-fialové. A sú to motýliky. Sú úplne nádherné. A najviac z tých dlhých som nosila tieto najčastejšie. A z tých malých som najčastejšie nosila tieto lienky. Dobre, už vidíte, že som znudená. Dúfam, že som nenudila vás týmto videom. A uvidíme sa na budúce. Ahojte!